Ahojte, dnes sa vyberieme na naše obľúbené miesto, kde sa cítime ako doma. Radštad je malé mestečko v Salzbursku, naskok od Sauchense, Flachau, ale aj Schladming. Možností na aktivity aj vďaka regionálnym a mestským ubytovacím kartám máte neúrekom. V pobytových balíkoch sú často kupóny na lanovky, do akvaparkov a samozrejme do miestnych reštaurácií. Vďaka svojej skvelej polohe je vynikajúcim východiskom na letné, ale aj zimné túry. Naším takmer druhým domovom je útulný rodinný apartmán Gästehaus Brigitte na okraji mesta. Jesenné dni sme využili na návštevu nádherného vodopádu Johanneswasserfall, na túru po hrebení v stredisku Sauchense a rovnako aj na okružný výlet okolí najvyššieho vrcholu Griesenkarek v stredisku Flachau. Podrobnosti s trasami nájdete na našom blogu v popise videa. Na našej ceste nám opäť robil spoločnosť Renault z predajne Euromotor v Banskej Bystrici, ktorý nás presvedčil, že je ideálnym spoločníkom na tieto alpské výlety. Cesta z Banskej Bystrice do Radštatu trvá asi 6 hodín, takže sa môžete kľudne vybrať aj na predložený víkend. A po ceste tam alebo späť sa môžete zastaviť napríklad ako my teraz v tiesňave Vršachklam, ktorá je len hodinu od cieľa. Radštad a okolie sú miesta, kde sa vždy radi vraciame a vždy tu objavíme niečo nové. Nezáleží na tom, či na peši, bicyklom alebo na lyžiach.